Zdravím ťa, ja som Nikdy a toto je moja asi prvá vôbec pesnička, ktorú som nahral aj s beatboxom. Teda nie, že nahral, vymyslel. Takže počúvaj. Byť sám sebou, byť sám sebou, byť sám sebou je v tejto dobe celkom ťažké, pretože táto doba mi nepripadá celkom zdravá, pretože všetci opakujú ako opice, robia dookola to isté. Čo ty na to? Daj mi vedieť do komentáru, zdieľaj to, pošli to kamošovi, ktorý sa volá, že Zdenko. Nie, Zdenkovi to neposielajte a vidíme sa v budúcnosti.